Všeobecne pacienti s chronickými ranami v súčasnosti navštevujú rôzne odbory, ktoré sa venujú tejto problematike. Čiže zväčša sú to chirurgovia, cievni chirurgovia, mnohokrát traumatológovia, diabetológovia, dermatológovia, a ktorí liečia v podstate týchto pacientov samostatne a majú rôznu úspešnosť. Chronické rany sú ťažko sa hojace alebo opakovane sa vyskytujúce rany. Problematika liečby je zložitá a časovo náročná. Už pri začínajúcom probléme je potrebné vyhľadať odbornú pomoc. Ako prvá v rámci siete nemocníc pod hlavičkou Svet zdravia bola takáto ambulancia otvorená v Spišskej Novej Vsi. Chodia nám k nám pacienti s prakticky všetkými druhmi chronických rán. Najčastejšie sú to pacienti, ktorí majú tzv. Bercové vredy alebo vredy predkolenia, a potom sú to diabetici, ktorí majú ulcerácie diabetického podkladu. Či už je to po amputáciách alebo ani nie, majú typické defekty na ploskách. A potom sú to pacienti, ktorí sú po operáciách, kde majú problémové hojenie rán. Pacienti, ktorí majú maligné rány pri onkologických pokročilých ochoreniach, pacienti s dekubitmi a pacienti s pozradiačnými ránami. To sa mi zapadlo prst. No a vzhľadom k tomu, že chodím dlhodobo, každého pol roka do Ľubochne kvôli cukrovke, a viem, že tam robia tú diabetickú nohu, tak som prišiel tam a tam ma hospitalizovali a potom som bol tu na konzultácii a tak som sa dostal tu. Nič vám nedali zatiaľ iné, len tú pumpu, áno? Tých chorob pribýva. Tí ľudia sárnu a cukrovka sa zdvíha. Ambulancia tohoto typu je špecializovaná tým, že má medziodborovú spoluprácu, to znamená, máme nastavenú spoluprácu rôznych odborností, o ktorých vieme, že tej danej problematike rozumejú natoľko, že vedia nastaviť spolu s nami tú najsprávnejšiu možnú liečbu. Naša ambulancia spolupracuje naprieč spektra mnohých špecializácií, či už sú to angiológovia, cievni chirurgovia, diabetológovia, endokrinológovia, nutriční špecialisti a tak ďalej. Nastavenie medziodborovej spolupráce a napojenie na možnosť hospitalizácie ponúka pacientom komplexnú starostlivosť. Sa nezameriava len na ránu, ale zameriava sa na pacienta ako celok. Čiže diagnosticky a liečebne vieme pacientovi ponúknuť najviac vyťaženú liečbu, akú môže dostať. Som išiel do Ružomberku, z Ružomberku som išiel do Ľubochne a Ľubochňa má spádové pracovisko tu na Spišskej Novej Vsi. Tak som ležel najprv v Čaci, odtiaľ ma poslali do Martina, tam mi prefúkli tú ľavú nohu, vyčistili mi to, vyškrabali všetko a poslali ma spátky do Čace. Tam sa nič nekonalo prakticky, po dvoch mesiacach som šiel do tej Ľubochne a zrovna tam bol pán primár. Málo kemu a málo kedy sa to tak zahojí, ako mne. Pomoc v tejto oblasti vyhľadávajú ľudia z celého Slovenska. Väčšinou je to podľa toho, buď nám ich pošlú referujúci lekári, ktorí nás poznajú, alebo pacienti si o nás prečítajú nejaké referencie na internete, alebo počuli o nás v iných zariadeniach. Tu sú najlepší doktori zatiaľ. Ja myslím, že aj v každom kraju, minimálne v každom okrese by to malo byť.